Keď ste sa pýtali, či by niekto z vás, tak neviem, Michal, či ty, Marian celkom určite. Marian, ja nie. Neviem, Tomáš, či ty na bicích. Ale vieš, že ja nie. Takže niekto z vás áno a Martinka celkom určite už o chvíľu. Chceš? Môžeš. To bola zvučka inkognita, však, Martina, že? Úplne. Namakaná, punková verzia.